Dobre. Čaute ľudia, dneska vás vítam u videa. Dneska streda. Dobre. Dneska ďalšie videjko, hej. Dneska by som povedal, že toto bude videjko. No, dnes zmenilo sa dosť veľa vecí. Počkaj, ja dám naspäť. Sa zmenilo to, že som včera, utorok, som dal rebirth a určite kto má ty Groligrého a Tortuginiho, tak nech mi ho pozdám. Hej, mu dám trade. A získal som dvoch nových godov. Chicleteru zo Fusky, áno, tá Fuska je strašne ultra OP. Hej. Potom ďalších dvoch pakramatov, klasika, a túto Chicleterinu. Nová Chicleterina. To je celkom OP. Dúfam, že pridali nejakú novú exku, lebo ja potrebujem. Viete, čo je dneska? Ale škola No, počkajte. Povedzte mi, či už vy budete dostávať vysvedčenie, napríklad, hej. Bol kámo, my polročné vysvedčenie, píšeme test. Kámo. A viete čo ja? Myslím, že to stajem trochu tak. Nie z vysvedčenia, ale myslím, že trochu bombonziny. Áno, a prešli už veľa, aj na Chicleteru prešiel takýto lucky block. Hej, to je dosť OP, lebo minulé sme tu mali taká pakramata. To je strašne OP. Galaxy Harimela Holičina. No. A dosť, akože by som vás poprosil, nech by tu dáte odber. A možno váš komentár niekedy vo videu. Poslednú dobu som kúkal na YouTube, hej, si kolikujem zliahnutia také. Takže dneska sa to pokúsim, po videu sa poviem hneď kúknuť. No, Machine je ultra OP. OP. Áno. Minulé video, čo sa volá Nová Machine, je dosť OP, alebo je veľmi OP. Tak z Fusky mi padla taká tralala, ktorú som potom použil, bola gold z mutáciou. Dobre, ukážem vám nejaký príklad, hej? Ako zbohatnúť pomocou 5 sekúnd. Ja vidím do mojej zbierky pakramatov, hej? Zoberieme si jedného pakramata, hej? To je všetko. Ja teraz pôjdem do druhého patra, kde mám celkom už lepších. Teraz si zoberiem napríklad, hej, už espresso si som rozdal tomu typkovi. Toho dragona. Karkera. Aj no podo spota dole, hej. Alebo lavaku, hej, že by si ušetrili trošku. Teraz pôjdeme do mešinky a máme tam ultra OP, hej. Ľud. Nič, hej. Nič zaujímavého. Chápete ma, čo myslím? Že vy, keď si tam nafúzujete, kamo, pakramatov, tak kamo, určite tú lavaku vymením. Môj Groliger. Ale ja nebudem dávať pakramata, potom možno zrobím, že napríklad niekedy si fuse by som ho získal. Úplne isté. Takže ja si ušetrím pod spota a dám tam lavaku. Tak. Tá machine je dosť, ale že dosť OP. Nemôže pánu Svexoda a ja ušetrím ty kokos. Dosť. Kaušak, ja môžu kamo mať chili? Kamo, ja si vyskúšam zrobiť niekedy craft nejakého gola, Dobre. Ja si dám pod spota.
Kľudne môžete dávať lajky, aby sme dali. Ako som vravel, neviem, či typkovia kamo majú ultra anti cheat, ale asi áno. Dobre, čo sme získali, hej, niečo také. Asi nič, hej, že ja som mal. Asi nič takého. Určite, minulé, ak som robil túto čikoterénu, hej, tak reálne mne tam ty kokos ukazovalo, viete čo? Že mi môžu plno ten učiť. To je najlepšie učiť smurf, kedy to. Nie tento, hej, a potom tu miau. Miau, miau. No dobre. Tá machine je strašne opäť, takže choďte ju využívať. Free job. Kebo to ani by prived netreba, kámo, tu však tu si ťa nevšimnú a máš free. Abo sa pobiješ proste. No, určite by som vám odporúčal si brať vlastne všetkých secretov a kámo ich tam šupnúť. Ale zrobte tie sekrety tak, aby ste tam mali godar. Že by potom tam nebol nejaký secret a vám padne ten secret, hej. Neskúšajte svoj lak, lebo hry sú zrané, ale že dosť zrané. Takže neviete, ja vás ochrádli. Six, seven. No. Takže akože určite toto hru zase budeme hrať, hej. V piatok, nezabudnite, máme pre vás špeciálne videjko, kde pôjdeme do inej hry. Čo ani teraz nebudeme iba v tejto hre, hej. Ideme ešte do inej hry. Tak, dobre. Už video, viete, že zajtra video nevychádza, lebo zajtra toho mám veľa. Hej. Zajtra niečo musím robiť. Takže zajtra nebude videjko. Ale nebojte sa, potom bude, hej, video. Mám 4 bez, to je to, viete. Dobre, ideme do inej hry. Ideme sa porozprávať o machine, takže, nie. Niečo sú tebe voľbať s chuťukou. Ja sa idem líbim zase. Dobre, už som sa líbil a ideme sa na stránku. Kámo. 1. februára, 18 plno, takže o 8 večer sa mi zdá 5. update a je to akože dobrá hra. Notify si dám. Notify mi. Dobre. Čo asi príde? Ja sa dám aj do Slime Studia, som tam? Či ja nie? Som tam developer. Tak. Join community. Oni majú aj tieto hry. Brainrot Royale. To som raz hral do Brainrot Royale. Si padnú typko píšu. Takže. Hra akože dobrá. Nehrajú celkom veľa ľudí. A to vy môžete využiť, hej. Nie napríklad Escape for Tsunami, hej. Dobre, ja si idem určite zahrať Grand Overy, keď som tam debil. Dobre, my si ideme povedať o tom, čo bude ako vo Fuske. Dobre, takže, ako som vravel, vo Fuske sú už strašne OP veci. Čo je to? Invade. Presne sa kúkať. Dobre. Jump easy. Typka. Tak. Dobre. Takže. Je to dosť hard. Tá fuska, vy si povedať, kamo, Kubo, čo keď tá fuska je pay to win? Nie je.
Tá fúzka chce od vás to najlepšie, čo vy máte. Ale furt dostanete 3-krát lepšie, ale celé to treba oprať. Hej. Keď tam dáte lavaky, to tam bude secret, hej, lebo lavaky je najviac... Tak. Neviem radšej do toho druhé, tam sú aspoň checkpointy. Dobre, lebo dneska tu asi dostanem nervy. Včera som tak gambil si po večeru, hej. O 9. som išiel, no, nie o 9, o 10, kam Rope Shop, hej. No, takže proste som si išiel, kámo, dobre, a to bude tak skákať, to bude dobre. To je dobre, akože, to ja dám jump, chytím sa, som tam. Ja som aj včera dal dosť vysoký level v tomto. No ale dneska toto video nie je o tomto tu. Takže, aspoň uvidíte moje skilly v rôznych hrách. Poviem, kámo, MD sa nám joinu. Ty si, kto je toto? Máte 5 sekúnd na to. 1, 2, 3, 4, 5, David. Môj kamoš David. David to je MTač, čo kámo ani MT nie. On neviem, či chce kámo troliť ľudí z Steel Breaku. Ale mňa nevytroli. Ináč, chcete video zo Steel Break? No, keď áno, tak... Bro, fakt. A nech si nezrypnem. Hej, bo to by pre YouTube nebolo dobre. Upa, oj! Tak to dobre, som sa. Hej, to tam milujem, že to sú také jumpiky, ktoré ťa hneď vyjumpnú. To je dobré. A však ja som na tom leveli, kamo. Som to konca. No, ale ja tu furt vravím o tejto hre a my tu sme kvôli niečomu inému. A je to pravda. Poďme na to. Určite vám poviem, tá machine od vás chce to najlepšie, čo vy máte. Pre niekoho to príde pay to win, ale pre niekoho free to play. Prečo? Logicky asi prečo. Ty kukus! Tak. Ľudia. Ja musím ísť na tamto. Dobre, to sú toto. Dobre, určite tu už začnem natáčať akože také videjka, skoro často natáčam akože videa, takže keby som si niekedy dal pauzu, napríklad budem na dovolenke, tak vám to furt vysvetlím, hej. Vy ste potom, Kuba zmizal. Nie, nezmiznem. Potom možno, keď už ma to nebude baviť, tak odídem, ale teraz ma to furt baví. Tak s vami byť ako komunita. Kamu to bolo celkom tesné. Dobre, takže, čo som to chcel, hej? Tá machine je strašne brutálne OP, lebo vy do nej dáte to najlepšie, čo máte, ale dostanete 2-krát väčšie. Takže predstavte si, hej, dám vám iba takú vec, hej, príklad. Že máte, nie príklad akože 3+3 alebo také niečo, ale normálny, že príklad. Neviem, jak by som vám to vysvetlil, ten príklad. Dobre, tam je celkový som. Však ja už som skoro tam. Určite si zanecháte, no, čo som to chcel, kamo? White? Jak white? Nie, kamo, to také? Počkaj, ja to mám akože čo zrobiť. Som vedel, že to budeme ešte spranknúť. Nie! Tak to je. To je vidíte. Ja to líbem. Ja na to tu nemám dneska nervy do ryti. Nemám tu nervy. No. Že by som si zlepšil deň, tak pôjdeme kuzlík. Avada kedavra. Tak. To je toto. Dobre, určite si tu, kamo. No a poďeš k tej mešinke. Tá machine, ona je že ultra... Vy, posledný krát to vravím, vy do nej musíte dať to najlepšie, čo máte.
I keď sa vám to vráti viacerokrát lepšie. Hej, táto hra je dobrá, to je, keď chcete hrať nejakú dobrú hru Harry Potter, táto je dosť dobré. Avada Kedavra. Kámo, empty! To je empty touch. Empty! Avada Kedavra. Aha, tak. Dobre. Apa. Dobre. Povieme si jednu vec. Musíme mať... No, keď do tej mešinky dáte niečo OP, vráti sa vám to 3-krát lepšie. Ty tu sú srač... Nemám dneska nervy. Dneska fakt dojdu mi nervy. Zahrám si... Čo si zahráme? Squid Games? Nie. Squid Games si zahráme. Tak. In-game. Tam aspoň nie na seru. Dobre. Tak. Už dúfam, že budeme mať čas. Ideme na to. Povieme si základnú vec. Dajte tam veci, ktoré viete, že sa vám vyplatia. Takže nerobte, že nasypete si tam veci a potom dostanete akože z toho nič. Potrebujete niečo, čo vám vylepší účet, takže niečo jak na Rebirth a také debilinky. Kamo, ne, kamo, ja nemám skin. Tak sa dám respawn. Vyzerám ako dilinko. Aj táto hra chce akože nasrať. No, dobre. Takže, dáme, si povieme, alebo 44 sekúnd proste hore. Určite, dajte si tam veci, ktoré vám vyhodňujú svoj účet a nedávajte si debiliny. Toto video sa bude určite volať Rady do novej mešinky. Takže len vám radím, že by ste tam. Viete, čo by len? Takže proste, že by ste mali výhodné. Čo komu vybehli, keď kamo až za 10 sekúnd? Určite vám poviem, že sami kamo veľmi nechce vás nejak infovať, ale dnes si daj videjko. Už poďme zhrať. Ďalšia rada, to je druhá rada, lebo som tu opakoval furt len. Dávajte si veci, ktoré máte výhodné. Ďalšia, to je to isté, lenže dávajte si veci, ktoré sú výhodné pre vás. Výhodné pre vás. Že by ste mohli byť ubezpečení, že dostanete aspoň goda alebo také tu debilinky, hej. Takže, počkajte, prepáčte. Zase susedia tu kričia. Kamo, ja idem asi za tými susedami, počkajte chvíľu. Dobre, takže, když som mi bol povedať. Aj minulé to tak bolo, kam v tom Escape. Končite video. Yes, je to tu frontman. Nebyl frontman. Kao všetci dávajú kámo. Welcome players. You will now belong to it games. Má angličtina 0. To will be playing multiplayer. Kámo! Fuj. Kámo? Dobre, neviem, či som to mohol ukázať na YouTube, ale neviem, či to aj toto video tam môže byť. Dúfam, že by to YouTube nezobere z YouTube, kamo. YouTube by zobere z YouTube, kamo, video. Hej. Čiže dúfam, že by nezobere video. Lebo tu sú ultra OP partikle. Neviem, furt do prvého, ja som furt v prvom. Tu už je ich veľa.
Dobre. Tam uľavate. Run. Dobre, je to tu? Takže, určite vám to preskočím, lebo neviem, či tie partikule môžete uvidieť. Je to tu. Hiding for run. Run. Vám, že mi pomôžu nejakí typkovia. Run! Run! Máme fejkové... Kam? 37. Red line, green line. Dúfam, ja poviem asi head, že by nevideli ste partikle. To asi nemôžu byť. Takže ja milujem, že... Kam som medzi mi prvými, yes! Jo, netrafil. Kámo. Ja som včil. No ale, tu je čas. Lenže by ste vedeli, že kámo, je to dobré mať... Kámo! Toto bolo. Kámo, no fakt nevidel. Nie. Kámo, typek sa na mňa kúka. Help! Typek je... to bolo dobré. Takže určite oplatí sa tam hodiť veci, ktoré vám pomôžu byť bohatšími. Že nedávajte si veci, ktoré viete, že sa nevyplatia. Tak potom na čo si ich dáte, bro? Na čo si dávať veci, ktoré sa vám nevyplatia? Musíte si dávať furt veci, ktoré sa vám vyplatia. Takže najlepšie dať si tam nejaké veci, ako napríklad, že budete mať tam gold. Pomôcť typkom. Kámo, typka! Takže určite vám poviem, že by ste mali tam dávať veci ako godov a tých OG, že proste vám to padú, keď ste tam dali secretky, hej. A určite, toto už video bude, toto bola časť 1, takže na budúce bude ďalšia časť. Takže, dúfam, že ste si užili video, nechcem toho tu nejak dávať dlho, takže tak. Takže dúfam, že ste si užili video, ja tu takou chodzou chodím. Užili ste si dúfam video. A nezabudnite si hodiť odber u mňa. Odber. Aby vám partikle asi neušli, lebo partikle veľmi nie sú dobré. A konečne už som rýchly. Takže, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite mi tu hodiť odber so zvonkom. Nech vám čas 2 neutečie. Zatiaľ čus!